ostrým nožem režiséra Teodora Kuna a pana režiséra bych pozvala sem za námi. Tady klidně. Plus ještě tady máme další tvůrce, Elu Lehockou, herečku z tohoto filmu, Pavlu Janouškovou Kubečkovou, producentku a producenta Tomáše Hrubého. A předám slovo rovnou Michalovi. Dobrý den, bych vás chtěl přivítat za programové oddělení na této tiskové konference a zároveň na tomto eventu, co se týče českých filmů v programu našeho festivalu. Já hnedka položím první otázku Teodorovi. Mě by zajímalo, kdy se poprvé vlastně setkal s tou událostí, nebo kdy poprvé se rozhodl, že z ní vytvoří film. Svůj debut. Já do toho ještě možná vkročím, protože ne všichni ten film viděli, ne všichni vědí, o čem je, a my tady máme ukázku. Jestli můžeme začít ukázku, nebude vám to vadit? Tak já poprosím o ukázku. Všetkého ide o vášho syna. Spoznávate niekoho? Neonacisti. Motív stále zisťujeme. Chcem ho vidieť. Budete ho na súde. Akej veci pojednávanie? Syn číslo 5, prípravné konanie. Nie je ďalšia verejnosť pripustená. Ako ste ich mohli pustiť? Prepáčte, o živom prípade sa s vami nemôžem baviť. Čo sa deje? To čo robíte? Odstúpte! Máme trebo tiaľto! Vrahovia môjho syna behajú po vonku a vy mi vtrhnete do bytu! Medzi Stužkovou útokom prešli 2 hodiny. Čo tam robil? 20-ročný Patrik M., podozrivý z útoku, porušil zákaz vycestovať a opustil Slovenskú republiku. Keďže polícia nekoná, chcem vyhlásiť finančnú odmenu za akékoľvek informácie vedúce k objasneniu prípadu. Ďakujem pekne. Boh vie, kto sa vám bude ozývať. Hociakí podvodníci, nebezpeční ľudia. Ohrozili ste nielen vyšetrovanie, ale aj vašu rodinu. Choďte odtiaľto! Vypadnite do ryti! Ja som urobil všetko preto, aby sa dostali pred súd. Tak sa na mňa nepozerajte, ako keby som ho ja zabil. Vám sa už niekto vyhrážal smrťou, pán Venko? Ja len chcem, aby si neohrozoval moju dcéru. Vy si uvedomujete, o akých ľuďoch sa tam hovorí? Čoho sú voči vám schopní? Papierové loďky ľuďom. Sedí v tejto miestnosti človek, ktorý zavraždil Dávida Benka? Unášajú šťastie prúdom. Dobrý deň, ďakujem, že ste prišli. Ten film je založený na, je voľne založený na skutočnej udalosti, ktorá sa stala na Slovensku v roku 2005. K vám to asi nepreniklo, ale u nás v roku 2005 na nábreží Dunaja údajne neonacisti zavraždili nevinného študenta. Ono to vtedy vyvolalo obrovské otrasy v spoločnosti, do ulic vyšli ľudia, organizovali sa koncerty proti extrémizmu. Ale vlastne to najdesivejšie, čo sa na tom celom prípade stalo, nebola tá vražda, ale to, že v tom mladom Slovensku v roku 2005, ktoré malo vtedy 12 rokov, neboli dostatočne vyvinuté samostatné inštitúcie, ktoré by pomohli ten zločin objasniť. To znamená, že potom, ako ho zavraždili, ten systém nebol dostatočne silný, aby tých vrahov potrestal. A ja som mal vtedy 17 rokov a jazdil som na skejte a pohyboval som sa vo veľmi podobných situáciách, ako sa pohyboval ten chlapec. Ten chlapec sa volal Daniel Tupy.
A jeden z dôvodov tých prvotných, prečo ho zavraždili, bol ten, že mal dlhé vlasy a bol oblečený celý v čiernom, čo náckom vadí. To bola Bratislava, v ktorej sa proste po uliciach pohybovali 20-30 člen skupiny náckov, pred ktorými som napríklad aj ja, ako skejťák so skejtom, ako symbolom nejakého slobodomyšlienkárstva, utekal. A pre mňa, pre moju generáciu bola vražda Daniela Tupého obrovskou zmenou, takou fackou, že vítajte do reality. Daniel Tupý bol chlapec, ktorý neprežil, chlapec, ktorý nestihol utiesť, my všetci sme stihli utiesť, my všetci sme zo stretnutí s náckami odišli s chrastami a škrabancami a modrinami a Daniel Tupý odišiel, neodišiel. A my sme si uvedomili, že okej, žijete v spoločnosti, kde je možné umrieť a nie len to, je možné, že vaša rodina nedosiahne spravodlivosť. Takže to bol taký najprvotnejší impuls k tomu, že sa ma to dotýkalo osobne. Ja som, ako 17-ročný človek, si môže akurát tak zúfať a môže ísť na ten protest s kamarátmi, ale až o trocha neskôr, keď som sa začal na vysokej škole venovať filmu, keď som, akoby tá téma bola väčšia ako ja, to znamená, že ja, keď som začal robiť film, tak som si uvedomil, že napriek tomu, že ešte možno nie som úplne remeselne a tvorivo zrelý, lebo mám 22 rokov, alebo 23 v tej dobe, tak to musím porozprávať, že tá téma je dôležitejšia ako nejaké moje okolnosti tvorivé. A keď som rozmýšľal o tom, že čo robiť ako prvý film, keď som sa hlásil na doktorandské štúdium na VŠMU, tak toto prišlo ako jednoznačná téma, lebo to vo mne bolo hlboko nielen ako v človeku, že mi to bolo akoby osobne blízke, ale sa mi zdalo, že na pozadí toho príbehu vieme povedať o tom, čo trápi tú slovenskú spoločnosť. Že neviem, u nás je to pravdepodobne o trocha horšie v tomto ako u vás, že u nás existujú celé paralelné štáty v tej spoločnosti, ktoré celé akoby mocenské štruktúry uzavreté, ktoré bojujú proti zájmom toho štátu, proti zájmom spravodlivosti. A mne sa zdalo, že vlastne môže byť zaujímavé porozprávať nielen osobný príbeh, ale príbeh toho, ako je možné na Slovensku nedosiahnuť spravodlivosť, prečo to je možné. A hlavne som dúfal, že to citliví ľudí u nás, lebo to je 14 rokov, to je veľa času a medzi tým sa stali na Slovensku ďalšie hrozné veci, ale tento príbeh sa mi zdalo by symptomaticky, pretože to je proste, rodina príde o dieťa, ono asi neexistuje oveľa viac horších vecí ako toto. A na Slovensku sa vynárali také tendencie zľahčovania, ktoré až hraničili s konšpiračnými teóriami, že ten chlapec to zaslúži, aj Jan Kuciak s Kušnírovou to zaslúžili a teraz všetci my tancujeme na ich hrobe. A mne sa zdalo, že keď vznikne takýto film, tak sa môže stať to, že tí ľudia cez tú emóciu akoby toho umenia prežijú ten strašný des spôsobený stratou dieťaťa a možno akoby budú vystupovať empatickejšie. Mě by ještě zajímalo vzhledem k tomu, že ten film je inspirován nebo vychází ze skutečných událostí, tak při psaní scénáře, nakolik jste vlastně se nějak ponořil do nějakého researchu, vyhledávání, jako, že jste mluvil s těmi reálnými osobami, policisty a podobně. Hej, my jsme si spravili taký intenzívny rok výzkumu a patrace akcie. Samozřejmě jsme začali s rodičmi Daniela Tupého, s rodičmi toho mrtvého chlapca. Pre nich to bolo ťažké sa nám otvoriť, ale keď sme to celé vyrozprávali a keď sme zistili ich verziu pohľadu, sme vedeli, že musíme ísť ďalej, že musíme ísť za novinármi, musíme ísť za súdnymi expertmi, musíme ísť za obeťami toho útoku ďalšími a nakoniec sme dokonca skončili aj pri vagabundoch, to znamená, že sme sa dostali počas castingu, teda konkrétne ja, k nejakým ľuďom, ktorí mali spojitosť s tým prípadom z tej opačnej strany. A v jeden z moment sme si uvedomili, že napriek tomu, že teraz naša vedomosť o tom prípade je skoro 95% presná, že my aj tak nemôžeme urobiť rekonštrukciu tých reálnych udalostí. Lebo ten prípad je stále otvorený a my vlastne nechceme byť tí, ktorí budú rozprávať novú pravdu o prípade Daniela Tupého. A preto sme pristúpili k tomu, že sme si z reálneho prípadu zobrali rámec, to znamená, že rovnako ako reálny prípad, tak aj film sú o tom, že zavraždia nevinného chlapca a štát namiesto dosiahnutia spravedlnosti poskáče tej rodine po krku. A potom niektoré najmenšie detaily sú autentické. To znamená, že neviem teda pre tých, ktorí to videli, napríklad scéna, ako sa otec zavraždeného chlapca dovoláva právnej asistencii a je mu odopretá
pretože v tej dobe slovenská legislatíva naozaj bola taká, že vy ste mali prideleného prokurátora a nemohli ste mať k nemu právnu pomoc navyše. Takže jeho tam odmietlo zastupovať 6 ľudí po sebe. A tá scéna má dokonca niektoré dialógy jednak jedné prepísané z reality. Čiže zopakujem, rámec je totožný, totožné sú najmenšie detaily a potom stred je kompletne fiktívny. A tam sme sa pristupovali k tomu tak, že sme chceli, aby bolo každému jasné, že sa nerozprávame o tom skutočnom príbehu a preto sme veci menili široko ďaleko a robili sme napríklad také, že na Slovensku je okrem tejto kauzy ďalšie desiatky iných kauz. Jedna z nich bola napríklad, kedy policajti strieľali po aute plnom študentov, mysliac si, že to je kradnuté auto, nemali dobré informácie. A keď sa toto dostalo na súd a mali byť tí policajti trestaní, alebo aspoň vyšetrovaní, tak sa povedalo, že áno, síce existuje videonahrávka toho strieľania, ale my ju nemôžeme použiť, lebo to videozariadenie bolo v testovacej prevádzke. A to sa nám zdalo byť úplne znovu akoby symptomatické pre to, čo sa deje na Slovensku, že všetci vieme, aká je pravda, všetci vieme, čo treba urobiť pre dosiahnutie spravodlivosti, ale nie je to možné urobiť pre byrokratické zábrany. Děkuji. Já bych se chtěl zeptat paní Lehocké, která hraje vlastně matku oběti, jak ona se připravovala na roli, která vychází vlastně ze skutečných událostí, jestli jste se také potkávala se skutečnými osobami. Děkujem za slovo. Tak, moja práca vlastně na tomto filme byla trošku jiná, aj ta cesta k tej postave, aj způsob přípravy, aj teda samotná ta realizácia. My jsme s Teodorom samozřejmě rozprávali o tej postave ještě možno rok předtím, než vůbec sa začalo skúšať, natáčať. A osobně som cítila, že postupne ako sa tie témy nabalovali a upravoval sa scenár a hovorili sme si, že tá postava, že ten príbeh je založený na skutočnej udalosti, inšpirovaný, ale nebudeme kopírovať skutočný príbeh. To znamená, aj rodičia by mali byť vlastne, nemali by byť totožní so skutočnými postavami aj kvôli tomu, aby sme sa nedotýkali nejakých veľmi ako keby osobných vecí, lebo tá trauma je veľmi veľká a zbytočne jatriť rány. Takže ja som osobne zvolila, alebo tak sme sa zhodli na tom, že nebude nie že nutné, ale že sme sa rozhodli, že ja nebudem skúmať rodičov ako nejaký objekt, ktorý vlastne potom budem napodobňovať alebo nechať nejak tie postavy prejsť cez mňa, že vytvoríme vlastne v tej mašinérii vlastne samostatný nový príbeh a nové postavy. Samozrejme, celé to pozadie a celý ten systém a tá mašinéria už predpokladá veľké prieniky a presahy a spojitosti s tým skutočným príbehom, takže nechceli sme kopírovať ešte nejakým spôsobom tých konkrétnych ľudí, teda alebo aspoň ja som k tomu tak pristupovala, takže nakoniec sme sa zhodli, že nebudeme sa osobne stretávať s matkou a že si vytvoríme vlastne samostatný prístup k tomu celému príbehu. Takže. Ďakujem. Máme tady dva producenty, nebo možná koproducenty. Tak možná bych poprosil vlastne, kdybyste se k tomu dostali, vlastne Pavel, jestli může odpovědět, kde se k tomu projektu dostali, se už to bylo v souvislosti, že já si vůbec znal vlastně ten případ z roku 2005 a jestli už tehdy třeba přemýšlel, že by to bylo zajímavé filmové zpracování, nebo jak to probíhalo? Dobrý den, my jsme se k tomu projektu dostali už ve fázi vývoje, protože máme právě úzkou spolupráci se slovenským producentem Jakubem Viktorínem a vlastně znali jsme předchozí Teodorovy filmy školní, které byly poměrně úspěšný a nám se dost líbily. A vždycky to v těch filmech vyprávěl o prostředí, který znám a byly jako hodně autentický.
A tohle byla evidentně kauza, která se i jeho nějak jako osobně dotkla. Bylo to znát už z těch vlastně prvních konverzací o tom tématu. A to bylo asi, to byl ten základ, co nás k tomu přitáhnul. Ta kauza pro nás byla úplně neznámá, ale ten obecný problém vymahatelnosti práva na Slovensku samozřejmě známý nám byl a přišlo nám, že je to dobrý způsob, jak na to znovu poukázat a vzbudit o tom nějakou širší debatu jako v rámci širší společnosti. Co se týká toho partnerství s Čechy, tak zdálo se nám, že vlastně ten film je, není jenom jako představením té jedné konkrétní kauzy, ale nějakou jako obecnou úvahou o vymahatelnosti práva, která je tady v tom regionu střední Evropy asi jako aktuální pořád, asi ne tolik, dejme tomu v Čechách, jako na Slovensku, ale marginálie to určitě není a je dobrý se tím zabývat. A potom jako ta kreativní spolupráce byla nějak jako přirozená už právě ve fázi vývoje. Děkuju. Tak já se zeptám Tomáše. Natočit vlastně debut, který je žánrový. Máš pocit, že tohle je jakoby cesta pro mladého režiséra, jak se dostat do kin, jak se dostat na festival, jestli jako žánrový film je možná cesta, než klasický kontemplativní art house filmy, které se často jakoby natáčejí. Já ani nevím, mně to nepřijde, že to je zase tak žánrový film, tohleto. Mně přijde, že to je jako drama takový a vlastně v tom ani tolik ten žánr nevidím. Myslím si, že určitě pro, jakože to může být, i když člověk nenatočí kontemplativní nebo nějak jako vyloženě artový jako příběh, ale natočí něco spíš teda co jako narrativní v tomhle tom smyslu, tak si myslím, že když se podíváme na Hon třeba, tak je to film, který si myslím, že je vlastně v něčem jakoby podobnej v tom, jakým způsobem vypráví a jako evidentně to cestoval po celém světě, takže určitě jo. Ale záleží potom na tom, jak je přenesitelná, zobecnitelná ta téma a jak se v tom jakoby asi najdou lidi za hranicema. Což jako myslím si, že je to zobecnitelný a je to univerzální, ale jsou tady jako aspekty toho příběhu, které jsou zase ryze slovenský nebo třeba ryze jako středoevropský, se kterými asi, které jsou pro lidi třeba na západě jako hůř srozumitelný. Takže v tomhle tom to zase má třeba nějaký jako limity, ale obecně si myslím, že to určitě může být jako v pohodě cesta. Ale já nevím, tobě to přijde jako žánr, jaký jako žánr? Je to jako určitě drama, ale cítil jsem tam i nic víc jako detektivnějšího. Jsou nějaké dotazy z publika? Tak se přihlašte. Ano. Možná režisér začne. Natáčacích dní bylo, pokud si pamätám, 31 alebo 2. Nemali sme žiadne prekážky. To je veľmi nudné natáčanie, lebo my sme boli zohratý štáb zo školských cvičení a všetko šlo bezproblémovo. Ja si myslím, že ak si nedonesete na natáčanie nejakého šialenca, tak sa nemá čo pokaziť a respektíve môže sa pokaziť nejaká prírodná okolnosť alebo niečo, ale a toto nie. Akože, čo je ale zaujímavé a čo som sa rozhodol spraviť inak je, že ja som vždy robil s nehercami. A tuto sú tí neherci, tí štyria chlapci, tí útočníci, ja neviem, že tí, ktorí z vás to videli, tak to sú chalani z ulice, ktorí si prežili každý nejaký svoj konkrétny príbeh. Oni sú veľmi pikantné tie príbehy. Jeden z tých chlapcov je syn pravej ruky šéfa Takáčovskej mafie, čo je hlavná slovenská mafia v jednej dobe. Jeden je syn šéfa albanskej mafie na Slovensku v súčasnosti. Jeden je hlavný drogový dealer pre juh Slovenska. A ten tretí bol v dobe castingu obvinený z pokusu o zabitie. A oni ho potom oslobodili. Ale že to sú ľudia, ktorí naozaj majú takúto minulosť a pre mňa bolo dôležité obsadiť tie postavy ľuďmi, ktorí nebudú falošní, ktorí môžete ísť do Slovenského národného divadla, ako je v slovenskom filme zvykom a môžete obsadiť našich hercov, ako je Jan Koleník alebo Tomáš Maštalír a oni môžu v nejakej pozícii fungovať, ale toto pre mňa nebolo úplne tá cesta, čiže to bolo jedno z tých rozhodnutí. A potom ešte možno k tejto otázke, ktorú ste vymali, je, že ja som tie študentské filmy robil akoby artovejšie, nemám úplne rád to členenie, ale musím ho použiť pre zjednodušenie. A oni fakt akože obehali nejaké festivály, mne sa zdalo, že toto musí byť komunikatívnejšie, že toto musí ísť bližšie k ľuďom, lebo to hovorí vec, ktorú
sa mi zdalo byť dôležité povedať. A on ten film, ja som od začiatku videl, že musím urobiť obetu, že ten film nebude môcť veľmi posúvať formálne hranice kinematografie. Že ten film proste bude hovoriť úplne v klasickej štruktúre a klasickým rozprávaním bude hovoriť dôležitý príbeh. A je to rozhodnutie, ktoré som vtedy urobil a je také, no. Ja bych sa zeptal paní Lehocké, když už sme zašli do tých techničtejších vecí, tak by mě vlastne zajímalo, jak pracoval Teodor vlastně s herci, jestli je třeba jestli se zkoušeli hodně před natáčením nebo před daným záběrem, jestli se hodně jako pojišťoval, co se týče jednotlivého rozezáběrovávání. Tak já ještě povím teda k tým hercom a nehercom. Myslím si, že možno potom Teodor opravil ma, pokiaľ sa mýlim, ale ja v rámci slovenského filmu pôsobím trošku ako neherec, aj keď som herec. A vlastne viem, že som obsadzovaná práve preto, že možno mám taký ako neherecký nejaký prejav, hej, alebo že je to také ako keby v inej energii, ako možno sme zvyknutí pri hercoch, ktorí sú vlastne profesionáli, aj keď ja teda som profesionál. Takže vlastne aj to natáčanie bolo také, že vlastne my sme okolo seba mali ľudí, ktorí vlastne boli v tom duchu tých obyčajných ľudí, alebo v tých ako keby nehercov. Takže vlastne aj to naše herectvo sa držalo vo veľmi takej ako keby prirodzenej forme, že snažili sme sa to nedopovať nejakými extrémnymi emóciami, lebo už tá téma je tak ťažká a tak náročná a tak možno ťaživá, že vlastne ešte dodávať tomu filmu nejaké extrémne energie, utrpenia vlastne sa nám zdalo príliš, takže vlastne keď tam boli možnosti, tak sme sa to snažili aj odľahčiť, lebo ten život samozrejme aj na pozadí tej tragédie plynie ďalej a vlastne tí ľudia zažívajú vlastne bežné situácie denné, ktoré musia riešiť a zvlášť s tou dcérkou. Takže vlastne, a čo sa týka technicky, neviem, na koľko klapiek sme to robívali, ale skôr myslím, že sme ladili technické veci, že k tým hereckým veciam to bola taká krehká vec, že Teodor, myslím, dával nám dosť veľkú dôveru, čo sa týka mňa a Romana Luknára a my sme s Romanom mali také tiché spojenectvo, že vlastne veľmi sme nad tými scénami nedebatovali, lebo vlastne, keď sa veľa rozpráva o týchto veciach, tak niekedy to vnútorné naplnenie sa vytratí alebo že sa to tak rozplynie, takže skôr sme sa tak naciťovali a vlastne snažili sme sa v každej tej situácii nejakým spôsobom nechať prejsť ako keby tú tému tej situácie. Takže nebolo to nejak veľmi naskúšané, ani sme nerobili nejaké skúšania mise-en-scène predtým, alebo niečo také. Či minúm sa? Nie, dobre. Tam je ešte jedna limitácia, tá je Roman Luknár. Vy ho tu poznáte, on vlastne, ja ako debutujúci režisér som urobil obrovský risk s tým, že som vsadil na ňoho, pretože ja som sa ho On nečíta scenáre, on mi povedal, že dobre, ja do toho pôjdem, ale zabudí na to, že si prečítam scenár a zabudí na to, že budú akékoľvek skúšky. A ja hovorím, že aha, pán Luknára, že ako vy robíte? A on hovorí, no, ja prídem na plac, ty mi povieš, čo chceš a ja ti to dám. A ja si hovorím, že aha, wow. Okay, tak to bol ten risk, ale on mi potom hovorí, že ale ja to tak robím so všetkými, že s Hřebejkom a ja si hovorím, že wow, tak s Hřebejkom, tak okay. Takže keď to funguje režisérom, ktorí vedia a ktorí sú veľkí, tak to možno bude fungovať aj nám. Čiže tá limita bola v tom, že sa niektoré scény vôbec nedali skúšať, lebo Roman proste nebol k dispozícii. Čo sa ale myslím neprejavilo na jeho výkone, lebo ten výkon je podľa mňa famózny. Tak jenom ešte dotazy z publika, jestli sú nejaké. Tak ešte, nevím, kolik máme času. Tak já ještě poslední otázku teda. Vlastně ten případ vychází, nebo ten film vychází z případu z roku 2005 a před rokem se stal další velice těžký kriminální případ na Slovensku, který vlastně pohnul daným státem a společností. Tak by mě zajímalo ta souvislost, jestli nějaký vnímáte mezi tím vaším případem a tím, co se stalo.
Ten rozdiel je obrovský, lebo kým v tom prvom prípade, v tej prípade vražda Daniela Tupého, to bola náhodná vražda, aké sa stávajú úplne v každej spoločnosti bežne, to sa proste nedá vykynožiť. To sa vždy náhodou stane, že nejaké hovado niekoho zabije. V prípade Kuciaka tá vražda bola priamo symptómom tej skazenosti systému. Čiže kým u Daniela Tupého vražda bola náhodná a nevyšetrenie bolo systémové, pri Kuciakovi je to, že vražda je systémová a nevyšetrenie je systémové. Čiže ak tá spoločnosť niekam prešla, tak akoby prešla cestu k horšiemu. Tá vražda Kuciaka sa udiala, keď sme my boli vstrižní, takže my sme už nič nemohli meniť. A tomu filmu to dodalo nový kontext. A bojím sa, že to nemuselo mať úplne blahý vplyv na to, lebo niekedy sa napríklad stane, že ideme do kina a že ten človek, ktorý to púšťa, povie, že on to nechce vidieť, lebo on už dosť videl v televíznych novinách, ako mocní ľudia obližujú generácie jeho detí. Čiže najšťastie som urobil film, ktorý kopíruje realitu vonku. No. Asi až príliš presne pre niektorých divákov.